To tak spontánny nápad. No, proste kamarátka ma príde ostrihať, vôbec nevie o tom, že to mám pláne natočiť. A toto je čistá amaterina. Proste. Takže neskúšajte to doma. Daj rozlíšenie, to nerieši. Ale kúkaj, jak to vyzerá, mimochodom je to na 1920 na 1080. Ja, ale som tam naťahnutý ako ne. To bude prestriané. Dúfam, že urobíš aspoň pekný edit. Tak nič. To ste že veľa odo mňa. Jak sa s tým robí? Toto? Iba? Áno. Môžem ti s tým aj nejak ubližiť? Ublížiš mi, keď mi prejdeš ten vrch. Na čo to bereš do ruky? Však to ešte... Na čo to bereš do ruky? Však ja viem, kde máš ruku. V ruke? Tak mi daj. Áno, a pozor si daj na tie bočňaky hlavne. Áno, presne tak. Inak nikoho som ešte nestrihala. To ukáž. Kámo, však to vidí u mňa. Len to daj takto. Toto. Dobre, ne? Kámo, počkaj, ja ti to ukážem tu. Proste afro. Inak kámo, ty si tu mal onú blond ďobku, to ti nevadilo? Jakú ďobku? No, máš tu máš taký flak blond. Bijane ukaplo. Očividne. Kámo, ja som ťa nafarbila tým pádom lepšie než bijama. Áno, ale až na to, že tu naše to nechytilo, lebo my sme to málo zamixovali. No, tam som nebola chyba ja. Počkaj, ja nemám ten úterák na sebe. A jebať. Kde si ho capol? Aha. Prvé vlasy tvoje. Berajú z autobusu, trolejbusu, električku, to trvá minimálne 3 hodiny, kým vybereš len jeden. Získať nedá. A toľko, čo tam poviem. Ešte mi chýba z trolejbusu, musím zoptať. No. Jak to tam sleduje na tej Jadora? Bombastic side-eye, criminal offensive. Ježišmaria, áno, fofola. Kámo, on nič iné nepije, len to. Ešte tu mám ďalšiu šnúrku. Ja to bude blbo s touto rukou. Jak to pôjdem Aj s kos, touto ne. rukou? Kokot, Arriva, do piče. Čo to je? Dúfaj, že pôjdem dobre s touto rukou, lebo ja neviem s ľavou moc veci. Čak si to daj do pravej, ne? Šmeldo. Ale Teuška. Čau. No, čiže aký máme teraz konkrétny plán? Objasní nám. Ideme do mesta. Vlastne pred kino. Kde budeme pozerať autíčka, či neuvidíme. Dneska som videla pekné autíčka, neviem, či mali zraz alebo čo, ale aj teraz čo išlo. Aj také, že staršie, aj také, že dnešné, pekné, drahé. Alebo motorky, alebo tak, uvidíme. A papať. Tak to pôjdem. Sa mi inak ľúbi, jak ty si v mikine a vieš, ja... Ramená. Ľavé ramena, kolena, palce, kolena, palce. Ja sa cítim blbo, keď idem takto s foťakom do piči. Lebo nikto nechodí s foťakom s takýmto objektívom hlavne. 16 300. Sme späť. Ďaleko sme nedošli. Kvetinka. Kvetinky. Aj tu je taká jedna kvetinka. Máš proste takto detail. Že ment. Cigarety právě kožu, rodiče nám nepomôžu uteč, kým sa dá.
Takže sme pred kinom. Konečne. Ideme objednať práve mekáč. Ладно, ты мне попало. Takže tak. Jak si vedela? Hneď si zo šupy. To je všetko? Ja chcem tú kolu. Tak to sme mohli dať meno, ale neviem, či máš tým meno. Není meno, to je istý číza. Zero. Chceš Coca-Colu zero, Nie. určite. To je dosť. Bez ľadu? S ľadom? S ľadom, však teplo je more. Ale hlavne, že krokodil som mikine. Dáme si zmrzlinku? Nie. Jak Ty si nás udaj. rušil. Ty si ju daj. Šumel to tak. Ty si ju daj. No. Takže môžeme ísť len tam čakať. Úplne kam. Ja. A pozerať. Autička alebo motorky, či nejdú. Neviem. Predtým išla motorka. Že riadne. Bože. Pekná auto. Keby ju je vidno. Ale iba asi. Asi. Ja mám krátke vlasy. Hlasíme sa znova. Práve som dojedol tasty cheese. Tu sa osoba ešte napcháva. Kola. Ktorá nemá kola. Haha. Pekná auto. To, čo tam hľadaš, to tam nenájdeš. Dopriali mi čokolády. Extra čokoláda zdarma. Už som to videl. Ježe, to tam ideš namočiť. To svieti, ono to svieti. Gringot banka. Tak to som nepobral. Stokujeme vonku a stokujeme vonku. Bra. Ja to neviem, čo letelo. Nad tebou nie, ale na tebe áno. A tak. Hodím tu, to zase je tma a zase foťaky proste nám nejdú, lebo nevieme fotiť vo vysokom ISE. Je to proste na piču. Tu 50, ale ja ju tu nemám. No mohol si, inak ja som kúkala na tie objektívy, ale bola som, že a nie, na čo. Ešte mi povieš, na čo ho berem. Tak akože ty ho na fotek nedáš. Áno. Ty máš RF-ko. Ty máš RF-ko, ja mám EF-ko. Čo si myslíš, že myslím na seba? No prvé riešim seba, potom teba. Akoby. Ale to je pekné, že sa staráš, to je fajn. Ale či sa staráš o správnu osobu, to by som tak dvakrát nepovedal. Bože môj, ja asi umrem od tej nudy. David, odpíš na puťa. Ja. Aha, odpísal mi, že si ma videl. Ja. Ak si volať na blízko, no však áno, videli sme ťa. A tuším, že zo štvrky, áno, zo štvrky si išiel. My tu sedíme a rozbalujeme mekač, že si ma všimneš. Ale zrychloval si, to je pekné. Ale však keď bude sa ti stieť, tak dojdi sem. Súkromné záležitosti. Čo pískáš, keď vypráva more. Toto video bude o ničom, ale aspoň o niečom, keď už nič iné. To bude sranda editovať, ty kokot. Ale voľako to poriešim. Dobre, pokiaľ ste vydržali až sem kúkať túto našu session. Takže nič moc 5 minút. To nebude na 5 minút, to bude na hodinu. Ale dobre, pokiaľ ste sa dostali až sem, tak ja vám strašne moc ďakujem. Môžete podporiť toto video komentom, lajkom, neviem. Hlavne nezabudnite ma odoberať. A
poprípade môžete zdieľať video. Asi prvýkrát som povedal správne outro. A ja vám ďakujem a majte sa.